Nebudem ti to tu predvádzať, lebo som vám posledne hľadal 3 hodinu. Vypni to a budete hovoriť inštruktáž. Hovor. Nahrávajte, aby sme si vedeli Nie, zopakovať. to je pravda, Fotím. Vyhnete sa, po hlubči sa vyhnete mostom v Brusne, pôjdete touto líniou, lebo tu sú železa, tu nám nechali nacisti z druhej svetovej vojny. Takisto aj pod železničným mostom, hej. Popri pravom brehu. Potom medzi Brusnom a medzi Brodom bude veľká jama lagúna, kráľovná, hej. Tam si zaskáčete zo skaly nad pravým ramenom, dá sa normálne skákať. Keď budete odchádzať, pôjdete ľavým ramenom, lebo tu na pravom je na spodku pličina, hej. Aby ste nemuseli z tých lodí vystupovať, hej. Potom pôjdete ďalej, áno, potom pôjdete ďalej cez Hlučatín a prijete na tú lodnicu na Mlynčoku, hej. Tam zakempujete, prespíte a na druhý deň, keď pôjdete, hej, dáte si pozor. Keď budete štartovať z Mlynčoku, je tu taká zákrutka, taká ferejka, hej. V noci, keď budete v kempe piť, si to pozrete, hej. Potom od Slovenskej Lúpče po Šalkovu, kde budete končiť, hej? Alebo po Uhlisko. Dobre. Vás čakajú dve hate. Táto a táto. Táto je fotená za veľkej vody. Obidve sú prejazdné zľava, nemusíte sa báť. Krásne prejdete, hej? Teraz. V Šalkovej na moste si dáte občerstvenie, hej? Prečo? Nezabudnúť, pretože kilometr pod Šalkovou je táto nezjazdná hať. Áno, tam to musíte preniesť, no. Tam to musíte preniesť. Pristavite na pravom brehu. Pristavite na pravom brehu, prenesiete, hej? Prenáša sa pravým brehom, na ľavom brehu na tomto betóne sú tie pomníky, hej, tí, čo to neprežili, dobre? Potom, keď zídete do Banskej Bystrice, do Smrečiny, tam je taký malý splavík. Ten sa jazdí po pravej strane. Ako náhle ten splavík prejazdíte, zájdete k ľavému brehu a tam je veľké parkovisko autobusové, hej. A potom nám, hej, zavoláte na to spodné číslo 453 006, že ste skončili. Jasné. Dôležitá vec, hej, kdekoľvek budete kotviť, dneska je horúci deň, obloha olovo, svieti slnko, lode do chládku, dobre? Hej, na Mlynčoku večer, keď zakotvíte, dajte si lode ku stanom, si radšej povláčte, hej. Ja vám poviem, že na Mlynčoku, keď zakotvíte, tak je kotvisko a lepšie miesto na stany je hore proti prúdu, čo majú taký malý výrez, hej. No. Díky, Michal. Gumičky na okuliare. Aha. Zoberiem si. Easy nápad. Zoberte celé. Zoberte na čo chcete. Takže pochopili ste? Nie. Čo hovoril? A to sa to aj platí, či čo? Nie, ber to rýchlo. Ber. Takže naša výprava. Môžeme ísť. Čaute. Dobre, ideme. Žena moja, kde si?